Takže dnes novinky, piatok 13. Áno, jedno lietadlo tankovacie malo nehodu nad Irakom. Ale o inom som chcel. Vraj na Slovensku začala vláda, spustila taký nový BMG Invest a Horizont Slovakia. Ak si pamätáte, bol to zisk z rozumu. Tie staršie ročníky si to pamätajú. A potom veľa ľudí skončilo obesených na povaloch alebo sa hádzali pod vlak. Tak slovenská vláda vraj spustila niečo podobné, predávajú dlhopisy a vraj už predali za 500 miliónov eur. Čo je super, my v Amerike sa tešíme, lebo keď tu bol Robert, spravil tu veľmi veľkú sekeru, ktorú bude treba začať za chvíľu platiť. Namiesto toho trošku poradím, možno by bolo lepšie, keby slovenská vláda tieto peniaze investovala do nejakej infraštruktúry. Lebo tu John Deere, Caterpillar, ale dokonca aj nemecký Siemens veľmi tlačia na to, aby sa už vojna na Ukrajine skončila, aby začali reparácie. A celý ten equipment, celú to vybavenie budú musieť ťahať cez niečo. Takže keď nebudú na Slovensku cesty, ani koľajnice, Slovensko z toho zase nič nebude mať. A trošku vám poradím, tu v Amerike, s tou dohodou na tú elektráreň, ktorú tu Fico spravil, najlepšie by bolo tak ako sa to tu v Amerike robí, natiahnuť splátky na nejakých 200 rokov na minimálnu splátku. Potom, keď ja o 10 rokov prídem do vlády, dohodnem s americkou vládou, že dáme americkú základňu vojenskú na Sliač, letisko, a dohodneme to, aby sa zrušila, vlastne nebude sa musieť splácať táto šialená dohoda, ktorú Robert Fico tu v Amerike podpísal. Takže, a vraj sú to garantované vklady. A garantované je iba smrť a dane. Garantovaný vklad od štátu, ktorý má ľudí, manažérov, politikov, ktorí nevedia, ako ekonomika poriadne a biznis funguje. A štát môže vždy skrachovať a tvoj vklad môže skrachovať tiež. Takže tak.